takže čaute guys, vítam vás z nového videjka. Dneska si zahráme Rivals. Ja milujem Rivals, kamo. To je bomba hra. A idem do fialky. Ok, ideme do žlutky. A som zvedavá, kto sa pripojí. A k tomuto borcu idem k tomuto. Na 17, on má o 10 viac. Hej, kamo. Dám 2v2 radšej, alebo to mám radšej. Slide. Idete niekto? Hurá, kamo, ja to zruším. Yes. Ideme proti niekomu. Dávam arenu. Je dobré, aj on dáva arenu. Yes. Som zvedavá, že mám novú taktiku. Poď, nie? Taktiku som si... Kde je? Doprčic. Nie, safra. Sakryš. Potrebujem si kúpiť nejaké zbranie. Že som ešte nezistila, jak sa to robí. Nie, kde je? Tu je. Come on. Ok, počkaj. Toto bude ešte na dlho. Ideme si inú taktiku. Pretože... je smúšla. To prvé. Kde je? Kde si? Tu si. Granát! Yes. Zase som granátom. A tak on sa má hrať na počítač. Pane Bože, to nemôže byť horšie. Kámo, nemám ešte ani jeden bod. Čo to je? Čakaj, počkám tu z granát. Kámo. Idem s holými rukami. Tak to je dobrá taktika. On má premium Robloxy. A on nemá moc tých bodov tiež, ako... Že ich má menej. Vidím ťa. Poď sem. Do prčíc. Tak kámo vidí, koľko mal životov, to stačilo. Bože. Ja spôjdem sem. Nebude čakať. Nie. Kámo. Sa musím napiť. Ježiš, to je tá len trilka z Rainbow Friends. To je koláč. Idem nejakomu zase nájsť na B1. Počuť. Spí navigácia. Splash. To čo je? To som ešte nehrala. Neviem ako to. Asi na stredne... ísť na stredne nie je dobrá taktika. Jo. To už bude dobrý typek. OK. Man, to som nečakala. Na 34, on je dobrý, ale... On je dobrý. Prdele, som vystrelila undergroundom. A tam je. Ide odtiaľ. Videl. Kde je ten hajzel? Že takto na diaľku. Idem k tebe. Kde je? Do prdel. Pardon guys. Do prčic.
Pardon. Ako zvolíme taktiku. Asi klasickú. Spoza. Tak. Doprčiť. Kde je? Ty vole. Ja ho nevidím. Kde je? Nie, to bola moja aura. Kde? On je pode mnou? Poď. Poď na ručný súboj. Ručný. Rukačka. Hádzam granát. Nič mu to nespravilo. Stačí mu jedna trefa. No, nie. Pane Bol. Čo píšu? S ním hrám asi nie. Keď ako zvolím taktiku. Asi druhú stranu. Nie. Vidím ho. Jak som spadla. Viem, že asi niekoho rival nebaví, ale mňa to baví. Doviedli ma k tomu. Jop. Hopa, to bolo. Brala som si tým, či. Takže sme zatiaľ hrala iba v aréne. Kde? Hajď. Pardon, guys, ja to musím povedať. Nie, to si do mňa fakt robíte už, ne. Keď mám. Začnem granátom. Okay. Ja asi pôjdem na jeho stranu. Aby. OK, on je tam. Kde je to prečíc? Kde je k sakru? Ja to budem. Yes, mám ho. Dobre, našel som perfektný spot. Ty koky, tak to bolo. Tak to bola bomba. Si je dobre mať tú pištoľku. A toto tak dobre nemierí. S ňou sa tak dobre mierí. A ja ho vidím. On to akože leftnul. Hej, kámo, on to leftnul. Ty koky. OK. Už máme devinku. Až sú mi tie kľúčiky, že ja v tom nie som taký borec, ja som to začal hrať pred 3 dňami. A zatiaľ ma to baví. Season 3. Okay, asi. Aha, takto. Už to chápem. Ja som proste nevidela, akože. Ja nechcem skiny, ja chcem proste lepšie zbranie. Jaj, to na toto sú tí keys. Aha. OK, takže potrebujem ešte 2 oné. Chcem ísť na 2v2. Holka, ja som dobrá. Celkom. Ja dám. Kde to ja to nevidím? A to. Splash. Ježi, splash. Ježiš, my ideme proti tomu onemu. To, čo som hrala ja teraz, je na V1. My ideme 2v1. OK.
OK, je tam, vidím ho. Hej, je to on. On si ma musí pamätať. Že som to ja, ktorá... Ale kámo, on to liftnul. Aha, ani dve ho neporazíme. Čo to je? A kámo, ona má dobré zbranie, ale... A nejdem na stred. Ja idem takto spoza. Sa na to idem. Aha, on je v strede. Oni sú na strede. Dobre, ona je mŕtva. A on ešte nie. Safra, k safru. Bože, k sakru. Ježiš, Mária. Fakt. Dávam posledné kolo. To videjko, aby nebolo také akože 100 hodinové. Prosím ťa, holka, nezomri. Ideme ko? Kto? Do prčíc. Srod, že niečo počujete, moju psovi asi šibe. A pravdepodobne to počuť. Mne sa to seká. OK, guys. A to by bolo asi všetko. Tak bajky.